Podstatne lepší výkon ako včera a zaslúžené víťazstvo. No, určite sme sa snažili oveľa viacej ako včera, lebo predsa len aj tá cesta bola taká dlhšia a to nás možno trošku rozhodilo. Dneska sme sa trošku domkli a ukázali sme, čo je v nás. Z hľadiska vývoja zápasu bol dôležitý váš tretí gól, keď ste odpovedali prakticky behom pár minút na vyrovnávajúci gól Košic. Tak to bolo dôležité v tom zápase, lebo to ich tiež možno nejak narušilo a vidíte, ako to dopadlo. Potom to vlastne nedokázali to už vrátiť ten zápas. Dá sa povedať, že ste si splnili svoj cieľ na východe, vyhrať aspoň jeden zápas? Hej, to sme si povedali už v Bratislave, že jeden zápas by sme aspoň mali vyhrať, aby bol trošku väčší kurz doma. Preto len je to lepšie. Do Košic by ste sa už najradšej nevracali? No najradšej už by sme sem nešli, lebo nie je to dvakrát blízko zase. Aké zápasy očakávaš u vás na domácom ľade? Niečo podobné ako tu No na? je to určite podobné ako tu na, lebo je to kvalitný tým a predsa len. Dobre.